Takže ahojte, vítam vás u tohoto videa, ktoré sa volá Nové šlejte. Poďme na to. Tak tu máme fiortke žriebe. Ešte nemám pre ňu meno, ale určite vymyslím, alebo keby vás nejaké napadlo, tak napíšte do komentárov a potom vyberiem také. Ďalej tu máme Tinkner kobylu, ktorej som dala meno Rose. Tá sa mi páči zo všetkých najviac. Tak má hrivu. Tá hriva sa mi páči na nej. Aj tie nohy. Tak. Ďalej takáto ohlávka, béžová, s vodítkom. Tak. Vodítko. Ďalej takáto deka, béžový okraj, čierna. Tak. Takáto. Ďalej tu je tmavohnedé sedlo s bordovou dečkou. Takto. A uzda. Ďalej tu je svetlohnedé sedlo s modrou dečkou. Takéto. A s uzdou. A ďalej tu máme jaskyňu, ktorá sa volá Betka. Takto. Tu je jaskyňa Klaudia. Tak. A to bolo odo mňa všetko. A stretneme sa u ďalšieho videa.